Sadnite si. Peter prišiel v dobrej náladičke na pracovné stretnutie kvôli moderovaniu eventu s manažérkou hotela. Ešte predtým, prosím vás, dáte si kavičku, čaj, čokoľvek, hej? Lebo sme v hoteli, môžete čokoľvek. Dobre. Počkajte, zavolám chlapcom, že? Pracovné stretnutie sa zatiaľ vyvíja príjemne a Peter sa teší na ponúkanú moderovačku. Vyslovene uvoľnená atmosféra sa však očividne nedeje iba na tomto apartmáne. V mesiaci maj by sme chceli pre obchodných partnerov, pre takých VIP klientov a tak ďalej robiť event. Za to teda, že za tie 2 roky v rámci korony, covidu a tak ďalej, že sa to celé vydržalo, blablabla, že zostali verní a tak ďalej. Bude tam zhruba nejakých 150-200 hostí. S tým, že vás si oni ako vybrali ako takého, že človeka, ktorého by tam chceli. Prerábaš izbu? Viete čo, neprerábame, ale však máme, hovorím, že celkom ako, že plnú kapacitu. Nie? Mňa presťahovali, totiž to, ja som mal kanceláriu na 4. poschodí a dali ma sem, som tu 2 týždne a sem tam sa stane situácia nejaká. Tak akože dúfam, že nie. Ja sa ospravedlňujem. To môže byť vražda alebo sex? No dúfam, že... Prosím, akože 11 hodín o tejto hodine. Dobre, nevadí, dúfam, že... Izba je, áno. Toto sú apartmány. Prerábame 4. poschodie, kde boli akože ofisy normálne, takže vlastne na nejaké obdobie som ja tu. Áno. No, tak akože potom si nenúpie. Ja radšej zoberiem telefón, keď sme potrebujú SBS-ku. Nikam nechoďte, dobre? Prosím vás pekne, haló. Prosím vás, pekne sa uklidnite. Toto? Ja? Co ty máš na všudní cestě? Ty se zvukáte. Jsi tady úplně nahá. Ticho. Co? Já ticho. Já se vám uklidím. Já bych se ostavil, já jsem byl vedla a vypršel manželem, nemohu se schovat. Já tady povádíš, ale... Tak já nevím, kde? Může se to zretančit? Může. To je dobrý. To máš teda hezkýho štramanta. Uchudni sa, uchudni sa. No, to jste si dobře vybral teda. Co se stalo? Uchudni sa. No. Dobrý deň, vy ma poznáte. No, hodně štěstí se. No, tak povedzte tuto kolegovi, že teda to jsou. No. Uchudni sa. Skláně se podívám, jestli tady je to. No, nikdo tam není. A kto by tam mal být? Buďte aspoň chlapa, přiznejte se. Uchudni sa. Já jsem, ty mi tady tvrdíš, že jsi... Pani manažerku, jste neviděli na chodbě náhodou? Pani manažerku, ne. Ty mi tady tvrdíš, že to a... Zavoláme paní manažerku, protože jsem stavila po SBS-ku, tak se upokojete, vy nevím, čo jste pili. Alebo něčo. Peter je zmetený, no keďže v izbe nikto nie je, pani v paplóne rýchlo pochopila, že je tu šanca ako tak zachrániť pôvodného milenca. Už to nemusíme tajiť. Tak už myslím, že... Už to nemusíme tajiť. Díka, zlobia vás. Tá SBS-ka teda. Kavičku si chcel, nie? Kavičku som... Čo to? Kavičku si chcel... Dobre, takže máš kavičku, nie? Bože! Jednak som sa zľakol, že volí Češi, ma obsluhuje. Nie mi došlo, že to je ten blázov, že to utekla pre kročkou. To je taký hotel, áno, ten príbeh sa nejako stretol v tomto momente. Som sa tak zľakol, ja som nikdy nevedel, že v tej situácii, že ty stvrdneš vlastne, lebo vždy som si myslel, že to ono... To vás nenachytá nikto. Nie, že nenachytá, ale že idem reagovať proste, že tejto dám... Nie, facku, je ale tohto, že pošlem do prdele, pretože neviem čo. Ale ale keď chceš, môžeme to ešte raz natočiť a môžeš takto zareagovať. Dobre, tak to poďme ešte raz. Poďme. Jeho zbijem a s ňou odídem do vedľajšej zbyt na rekonštrukciu prípadu.